dátum len jednotky 11.1. Vitajte pri najnovších správach. Prezident Aleksandar Vučić dnes obišiel práce na výstavbe diaľničného úseku obchádzky Nový Belehrad-Surčín, ktorá má dĺžku 8 kilometrov. Práce by mali byť ukončené do 31. marca. Ako prezident povedal, tento úsek skráti cestu medzi Belehradom a diaľnicou Miloša Veľkého asi o 20 kilometrov. Práce majú hodnotu 58 miliónov eur a hlavným vykonávateľom je čínska spoločnosť China Communication Construction Company. Premiérka Anna Brnabičová po návšteve Spojených arabských emirátov dnes konkrétnejšie povedala, že sa tam okrem iných stretla aj s predsedom Interpolu generálmajorom Ahmedom Nasserom al-Raisim. Ten povedal, že pokiaľ bude vykonávať svoju funkciu, nebude túto organizáciu politizovať a preto sa bude snažiť, aby sa na rokovací stôl nedostala otázka členstva Kosova v Interpole. Brnabičová vyhlásila, že Srbsko vkladá všetko úsilie na to, aby sa Kosovo nezačlenilo do medzinárodných organizácií a z nich sú dve kľúčové, UNESCO a Interpol. Predseda Interpolu Raisi dostal aj oficiálne pozvanie do Belehradu, kde by sa malo pokračovať v rozhovoroch o prehlbovaní spolupráce, najmä čo sa týka oblasti digitálnej kriminality a digitálnej bezpečnosti. Minister zahraničia Ivica Dačić prijal dnes veľvyslanca Maroka v Srbsku Muhameda Belhadža. Shodli sa, že obe krajiny sú pripravené ďalej rozvíjať spoluprácu, vrátane výmien návštev na vysokej štátnej úrovni. Dačić poukázal na potenciály pre ďalší rozvoj hospodárskej spolupráce a poďakoval Maroku za dôslednú podporu pri zachovaní suverenity a teritoriálnej celistvosti Srbska v súlade s medzinárodným právom. V Starej Pazove na pošte je pre občanov dostupná nová služba pošty Srbska. Ide o tzv. Balíkomat, cez ktorý sa na žiadosť odosielateľa môžu doručovať zásielky, za ktoré bolo vopred zaplatené poštovné, alebo prijímateľ môže balík presmerovať ďalej cez link z SMS-ky od pošty Srbska. Služba je dostupná pre všetkých registrovaných aj neregistrovaných užívateľov s alebo bez mobilnej aplikácie. Údaje potrebné k prevzatiu zásielky sa posielajú na mobil ako správa. Prijímateľ sa dostaví k balíkomatu a podľa pokynov z SMS správy si balíkomat otvorí a zásielku prevezme. Návod na používanie balíkomatu je veľmi jednoduchý, povedal Milan Andrejč z Pošty Srbska. Momentálne je v Srbsku nainštalovaných 29 balíkomatov a plánuje sa inštalovať ešte 400 ďalších. V Starej Pazove je balíkomat umiestnený pri vstupe do budovy pošty. Je to prvý balíkomat v Srieme a funguje 24 hodín denne. Zatiaľ sa tu dajú prevziať len zásielky bez platenia, no do budúcna sa uvažuje službu rozšíriť aj s možnosťou prevziať si balíčky, za ktoré treba zaplatiť. V galérii Miry Brdkovej v Starej Pazove v týchto dňoch je ešte inštalovaná výstava, ktorá bola otvorená 13. decembra. Ide o diela významného umelca, rodáka zo Starej Pazovy Pavla Popa, ktorý zomrel pred 3 rokmi. Túto výstavu iniciovali jeho rodiny, príbuzní a priatelia s cieľom, aby sa nezabudlo na výnimočný talent známeho maliara a grafika. Staropazovčania si spomínané diela môžu pozrieť ešte do konca týždňa a od pondelka 16. januára bude v priestoroch galérie otvorená nová výstava Sinišu Čolakoviča. Výstava sa poniesie pod názvom Vizuálny pripovedač. Pozvánka na sobotu 14. januára ide o promóciu novej knihy v Starej Pazove. Fotograf Petar Dešič, miestny odbor Matice slovenskej v Starej Pazove a slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka pozývajú na promóciu fotomonografie s názvom Následie koje ostaje autora Petra Dešiča. Bude to v sobotu o 18. hodine v Slovenskom dome v Starej Pazove. Červený kríž Stará Pazova v roku 2023 bude ďalej riadne pokračovať s pravidelnými akciami dobrovoľného darovania krvi. V spolupráci s Pokrajinským ústavom transfúzie krvi realizujú v Staropazovskej obci najbližšiu akciu v nedeľu 15. januára v čase od 9. do 13. hodiny, a to v priestoroch základnej školy Nové Bánovce.
Zajtra oblačno, bez slnka a aj bez dažďa. Teploty od minimálnych 0 po maximálnych 8 stupňov a slabší vietor pocítime zo západnej strany. Na záver tradične zo pár mien, dnes Malvína a Majda, zajtra Rastislav, tak hovorí vojvodinský kalendár. Meninoví oslávenci dali bodku za dnešnými správami. Príjemný zvyšok dňa.